Ahojte pletiari a pletiarky, vítam vás na svojom kanáli Jednoduché pletenie a v tomto videu mám pre vás pripravený takýto zaujímavý vzor. Je to taký zhustený patent, čiže tie reťazky sladkých očiek sú také ako keby nariasené. Tento vzor je v podstate elastický, plný a je vhodný tak pre dámy, pre pánov, ako aj pre deti na rôzne pulovre, vesty, svetre, trička, čiapky. Z opačnej strany to vyzerá takto. Ak si chceme takýto vzor upliesť, potrebujeme nabrať počet očiek, ktorý je deliteľný dvomi, plus jedno očko doplňujúce kvôli symetrii vzoru. A pri tomto vzore sa nám opakujú dva riadky, takže my si teraz tieto dva riadky spoločne ukážeme, aby ste si vedeli aj vy sami takýto vzor upliesť. Naberiem si najprv potrebný počet očiek. Takže je to jedno, prvé, druhé, znovu prvé, druhé, pretože je to počet očiek deliteľný dvomi, takže 2, 2, ešte 2 a posledné plus jedno očko doplňujúce kvôli symetrii vzoru. Predtým, ako začnem ten samotný vzor pliesť, si upletiem taký základný riadok. Čiže bude tvorený striedavo z hladkého a obráteného očka. Znovu hladké, obrátené a hladké, obrátené, hladké, obrátené a hladké. A ideme na prvý riadok tohto vzoru, ktorý je na lícnej strane. Tento prvý riadok pletiem striedavo obrátené očko, hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké a riadok ukončím obráteným očkom. Nasleduje druhý riadok tohto vzoru. Druhý riadok pletiem striedavo hladké očko, obrátené, s tým, že hladké očka pletiem z predchádzajúceho riadku. Takže zapichnem do očka pod týmto, ktoré je na ihlici, a upletiem hladko. Obrátené, znovu hladké z predchádzajúceho riadku, obrátené, hladké z predchádzajúceho riadku, obrátené, hladké. A tieto dva riadky si môžeme ešte raz opakovať, aby trošku nám tento vzor aj vynikol. Takže najprv rubná strana, najprv lícna strana, to znamená striedavo obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké, obrátené, hladké a obrátené očko. Čiže týmto spôsobom pletieme riadky na lícnej strane a na rubnej strane pletieme tak, ako sa očka javia, tým, že tam, kde sa javí ako obrátené, upletím obrátené, tam, kde sa javí ako hladké, upletím hladké, ale z predchádzajúceho riadku.
Takže tieto dva riadky sa nám striedajú a vznikne nám potom taký nariasený patent. Takže vlastne takýto vzor nám vzniká týmto spôsobom. Tak dúfam, že sa vám tento vzor páči, že vás zaujal, že si ho možno vyskúšate, prípadne aj využijete v nejakých svojich prácach. Tak vám prajem ešte všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pletenia. Majte sa krásne.